Prepačte, ospravedlňujem sa, ale nemám ďalšiu postavičku s koňmi, čiže bude ako ten učiteľ bude postavička z Minecraftu. Tak by som to chcela nazvať. Čiže tak, môžeme sa na to pustiť. Tak čo myslíte, aký bude asi ten letný tábor? Ja ani neviem, teda. A chcem to napraviť, že to je jesenný tábor a nie letný. A máš pravdu, prepáč. Myslela som, že to je jesenný. Ja neviem, možno, že bude fakt super. Teda, aspoň tak si to myslím. A neviete náhodou, kedy príde učiteľ? Už by som chcela vedieť, či kto to je. To je tiež pravda. Ja by som to chcel vedieť. A ja. Tak, deti, vítam vás na dnešnom prvom dni v jesennom tábore. V tomto tábore sa budeme učiť jazdiť na koňoch. Jak to mám nazvať? No, tento letný tábor bude mať 8 dní a na budúci rok bude zase. Čiže ak budete chcieť prísť, no tak príďte. Budem tam zase ja s vami. Čiže som fakt zvedavý, že jak na to odpoviete. No tak to som aj ja zvedavá. Čo myslíš ty, Sofia? A ja si to tak myslím. No, viem, že to je pre vás čudné jazdiť na koni, ale každý deň budeme mať určené. Ale dneska, keďže je výnimočný deň, tak si môžete vybrať hociakého konia, ktorého proste budete chcieť. Všetky kone majú mená a mali by tam mať menovku. Ak nebudú, no tak ja vám potom poviem mená. Čiže tak, môžete si vybrať kone, ja idem zatiaľ nachystať veci, ktoré budeme robiť. Koho si vybereš ty, Sofia? Ja neviem, ja by som chcela nejakého bieleho koňa. A ja vlastne tiež neviem. No, mne sa páči oranžová. Teda, dúfam, že to bude oranžová. Lebo ja milujem oranžovú. Tam vidím nejakého vzadu koňa oranžového, ale ten vyzerá trochu šialene. Dúfam, že je to byť v parkure. Ak tu budeme mať nejakú zábavu s oranžovými koňmi. To máš celkom pravdu. Tak by sa to aj nazvala. Čiže ja už si asi pôjdem vyberať. Dobre, Hana, ideš prvá? Prvá? Áno, idem prvá. Takže ja neviem, akého koňa si vyberám. Asi si ten by sa hodil k Sofii. Ten je celkom pekný, ríšavý. Ten je čierny, ja neznášam čiernu. Ten je nádherný, milujem hnedú farbu. Vezmem si tú hnedú. Kde sú dvierka? Tu sú dvierka. Tak. Ahoj, koník, ty si roztomilý. Idem ho učistiť, dúfam, že čistý, lebo nechce sa mi veľmi umývať teraz. Kto ide teraz? Viete čo, asi pôjdem ja. Tak to je super. Ja chcem ísť asi posledný. Tak to má šťastie. Lebo Olivia mi vravela,
že chce ísť ako druhá, či ako tretia. No tak ukáž sa. Ukážeme sa. Tak, čo tu máme? Pozrieť, že jakých koňov tu tentokrát máme. Tak, kde som? Ja to je. Dobre. Ten je hnusný. Ja nejdem pozerať ďalej. Tento je ten úžasný. Tak. Wow. Tohto chcem. Koho si vyberieš ty, Olivia? Ja neviem, asi ten, čo sa mi bude páčiť najviac. To zistím potom, keď sa pôjdem pozrieť. A akého ty? No ja by som si asi fakt dal nejakého toho oranžového. Nechcem si veľmi brať stamať kone, lebo stamať kone budú asi také divné. Čiže ja sa pôjdem poobzerať aj tam, ale pôjdem aj sem. Ja si pôjdem len sem, lebo ja veľmi nie som rada pri takých miestach, ktoré ani nepoznám. Čiže chápem ťa. Dobre, idem ja. Tak, ja si vezmem ten oranžový, nie je pekné. Už mi len chýba jeden. Tento je nádherný, milujem čiernu farbu. Počkej, jak si to mám otvoriť. Dvere sa trochu ťažko otvárajú. To vyzerá. Asi by som potom poprosila niekedy trénera, aby mi ich otvoril. Dobre, tak ja pôjdem. Čiže idem ja. Ja sa asi pôjdem prvé pozrieť tam k tým ostatným. My to tu nepoznám, ale dúfam, že to tu bude nejak dobre. Tu na Suňa, tu na je nejaká lúka, ako pozerám. Tu na bude asi nejaká prechádzka, by som povedal. Tu sú ostatné kone. Takže ja si vezmem tie ostatné. Sa pozriem na tieto a potom sa pôjdem pozrieť na tie ostatné, čo sú tam. Ale radšej by som chcel kone stamať. Čiže tak. Ja si vymerám. Tu nie sú žiadne pekné kone. Čiže poďme tam. Ja idem tam. Áno, ja si vyberám tohto koňa. Čiže to bol deň 1 a ja vás uvidím u ďalšieho videa.